Takže máme tu druhý box 2006-2007 Upper Deck Beehive. Krásne fotografie, no tak uvidíme, čo nám to prinesie. Bobby Orr, snáď padne taká pekná podpisovka pre Boston. Kto to má Boston? Ja. Jo, to by potešilo. To by potešilo. Ja ďakujem hlavne kolektorovi za to, že vybral tento boxík a jak písal s Paričou, tak už... Bude sa mu to dobre baliť. Super sa to bude baliť, tie oversize karty, tak dúfam, že väčšina padne pre nás v Košiciach. Tým nechceme ochudobniť. Máme tu hneď podpisovku Bobbyho Orra. Ktorí ste neverili. On card. No. Takže... Veľmi zaujímavé balíčky. Áno, veľmi zaujímavé balíčky. Dobre, že nevidno, čiže krásne balíčky, tak to budú veľké tie obrázky. To nebudú 10x15, to budú viac. Vieš čo to, ten jeden palec má okolo 2,5 a môže byť. Môže byť 13-18 až. 2,54 sa mi zdá, že je palec. Uvidíme. Jak sa to bude otvárať. No, by som mal aj pekne otvárať. A ešte by mal byť balíček vnútri, čiže najskôr bude tá oversize, balíček, čiže najskôr si necháme asi balíček otvoríme a potom vyťahneme oversize kartu. Takže máme otca svojho syna, tentokrát v inom drese. Veľmi podaranom. Pre mňa. Áno. Kečak, tak blbo sa to otvára. Dobre, takže Kit Kečak pre St. Louis, Milan Hejduk pre Colorado, Henrik Zetterberg pre Detroit a Jared Stoll pre Edmonton. A na oversized karte máme Shane Doan pre Arizonu. Pekné karty, nie? Veľké. Pošlu na tú požadnicu ako ne. No, tu vidím, táto slušné meno na oversize. Nikolaj Khabibulin pre Chicago, Beehive Rookie Patrick Torresen pre Edmonton, Owen Nolan pre Arizonu a Marty Tarkov pre Dallas. A teraz oversized karta. Kráľ Henrik Lundqvist. Čiže celkom pekné sú tie oversized karty a zatiaľ celkom pekné mená. Zatiaľ dobre, ja som aj nevedel, že Owen Nolan hral za... Toto som zistil, keď fakt človek prehľadáva si tie karty, tak naozaj ten aj za Quebec hral Owen Nolan, aj za Toronto. Za Quebec som vedel, aj historicky za Toronto, a to, že hral za... Quebec ho aj draftoval, tuším Owena Nolana, až potom išiel do... Ja si ho pamätám len za Sharkov, tam bol... Takže Brad Boyce, Boston, Olaf Kelcik, štvornárodnostný, Godzilla, Daniel Alfredson pre Ottawu, posledný predaný tým, a Alexander Steen, alebo Steen pre Toronto. A oversize Tomáš Vokoun, tiež celkom pekné meno si myslím pre Nashville. Zatiaľ mená na oversize veľmi dobré. Zase sa Dano usmieva, takže dobre sme trafili. Dobre, možno, že meno nebude až také známe. Či som videl iba posledné písmenka a tým hlavne. Preto sa usmievam. Jarda Jágr pre New York Rangers, Kráľ Henrik pre Rangers, Alex Tengway, Calgary a Eric Lindros pre Dallas Stars.
Teraz o ňom písali v Pro Hokeji. Nečítal som. Cam Ward. A to je nejaká retro, nie? Alebo... Vyzerá wooden. Vyzerá to, že má drevený ten okraj, taký iný drevený. Iné drevo. To je paralelka, alebo také. Oni tam majú, že buď dark wood variation, alebo LT wood variation. Ak je to dark wood variation, alebo sherry, tak dark wood je 1:120 a sherry wood je 1:240, takže to neviem povedať, že čo to je, nepíše to tu ani, že aký wood to je. Neviem, niekde vlastne tu dreva, aké to je drevo. Či sherry, alebo... No pekné, to je pekné. Je to pekné. No, tu som nechcem chvíľu. Dobré. To je dobré. Nemôže na nikoho. To je dobré. To je dobré. To tam je. To veľké. Potešíme niekoho. Určite. Mňa nie. Tomáš Vokoun na bejse. Gilbert Brule pre Columbus, ktorý nebol predaný teda. Blair Jones pre Tampu, rookie. A Daniel Alfredson pre Ottawu. No, som zvedavý, že čo... A teraz, ladies and gentlemen, Sharky. No, tak... Miroslav Šatan. Rado, myslím, že dobrá. Podpis sa nepáčilo. To sú také dobré na podpis. Pekne to má aj vzadu. Keď si človek pozrie, zadná strana je veľmi podarená. Dobre. Veľmi pekné. Krásne fotky. Nančo, musíš to objednať. To Boh ešte raz. Naozaj, držím to tak na živo v rukách, krásne. Je to pekné. Keď budem baliť, tak si spomeniem. Simon Gagne, Philadelphia. David McKee, rookie pre Anaheim. Joe Thornton pre San Jose, ešte bez brady. A Olli Jokinen pre Floridu. A Libor, poteším ťa. Kari Lehtonen. Atlanta, čiže dnešný Winnipeg. Mal si mi napísať skôr, by som ti vymenil Winnipeg za Calgary, keďže máš rád Calgary, ako sme sa tu zvedeli na obede vo Zvolene. Joj, taká škoda. Že si niekto zobral Ottawu. Taká škoda. Táto to nie. Dobre. Preto Belgii stále otváral doteraz, to budem rozplývať pomaly nad každou kartou. No, takže je to veľmi pekné, takže začneme takto. Saku Koivu, Montreal Canadiens. Brandon Shanahan, už za Rangers. A pozrime sa na to. Matted Materials, Cam Ward pre Carolina. A konečne môžem byť aj spokojný. Čiže Carolina má dresík Cama Warda. Carolina už mala aj Warda takého. A také... škoda, že nemám Ottawu, pretože Jason Spezza je jeden z tých hráčov, ktorých zbieram, takže Jason a dokonca bol ochotný podpísať výjsť z autobusu, keď tu boli majstrovstvá sveta. Takže s ním som sa aj stretol. Aj Rick Nash mi vtedy podpísal. Ďalšie pekné meno. Ja si myslím, že môžeme byť akože celkom spokojní. Len kde je podpisovka? Tu mala byť tiež aj podpis. Jedna by mala byť. Ja, už sme v druhej polke. Je tu Mate Inserts, regular card Mate Parallel, mala by byť do 100. Je limitovaná? Ešte tie, čo sú, to sú asi tieto, ne? Tie také iné. To tam? Nie, to sú ľudí. Čo sme nemali? No, máme tu Dominátora pre Detroit, Saku Koivu na paralelke pre Montreal, Marc-André Fleury pre Pittsburgh a Matt Sundin pre Toronto. A oversize
pre Nashville, aj keď jeho meno sa častejšie spája s Anaheimom, čiže Paul Kariya. Paul Kariya. Zatiaľ žiaden Bobby. Žiaden Bobby Orr. To je pekné. Pozerám, že mena fakt akože na tých oversizoch môžeme byť spokojní. Jeremy Renick, Arizona. Tak toto je pecka. Stevie, Tomáš Kopecký, autograf pre Detroit Red Wings. To... Kdekoľvek mimo Slovenska by to nebol až taký hit, ale áno, u nás je to hit. hit. Hard sign podpis, Tomáš Kopecký. Mal vôbec veľa kariet v Detroite? Nemal veľa v Detroite. Nemal. Viem, že mal pár, ale... Čiže Tomáš Kopecký pre Stevieho. Veríme, že sme potešili. A tu je zase pre Slováku veľmi obľúbený brankár. Žiger pre Anaheim Ducks. No a Jason Speca pre Ottawu. No a tu je niečo pre Calgary, čiže pre mňa Mika Kiprusov. Tiež si myslím celkom slušné meno. To je fínska legenda určite. Mika. A stále žiaden Bobby Orr, ale podpis ako sa vydaril. Škoda. Škoda ho.